Vítajte vo firme Tatrawood, v najlepšej firme na svete. Rád by som vám predstavil naše produkty, ktoré ponúkame od roku 1992 v rámci Slovenska, v rámci Strednej Európy. Zastupujeme značkové firmy, máme firmy slovenskej výroby a máme aj celosvetové pôsobiace značky globálne. Ponúkame široký sortiment od peňaženky, kľúčenky, cez opasky, kabelky, ruksaky, športové tašky, cestovné tašky, školské aktovky, cestovné kufre, plus doplnky ako sú manikúry, dážniky, kožené rukavičky. Výrobky ponúkame v rôznych farebných aj materiálových prevedeniach. Máme výrobky z pravej kože, výrobky z hliníka, máme z imitácie kože, máme z plastu, sortiment ruksakov zo športového materiálu, z nylonu, chordury. V našich maloobchodných prevádzkach ponúkame aj značkový sortiment. Okrem toho, čo ponúkame veľkoobchodne, máme v predajniach značku Porsche Design, Gary Weber, Dockers, Caterpillar, Betty Barkley a mnoho ďalších známych značiek. Ak nemáte možnosť nás navštíviť osobne na kontraktoch, na výstavách, veľtrhoch, ktorých sa pravidelne zúčastňujeme, môžete nás navštíviť na maloobchodnej prevádzke v Poprade alebo na webe tatrawood.sk.